Vítajte v Trenčíne, v parku Štefánika. Začíname ďalšiu etapu od Trenčínu až po Mijavu. Trenčín sa písomne spomína už v roku 1067. Hrad ako pohraničná pevnosť vznikol v 11. storočí v roku 1241. Odolal vpádu Mongolov. Najslávnejšie obdobie zažil na prelome 13. a 14. storočia, keď ho Matúš III. Čák prestával na mohutné kamenné sídlo a vládol odtiaľto takmer celému územiu dnešného Slovenska. Prezývali ho Pán Váhu a Tatier. Počas druhej svetovej vojny bolo mesto pod nemeckou okupáciou, v okolí pôsobil odboj a partizáni. Mesto si dodnes pripomína obete fašizmu, oslobodenie na jar 1945. No a dúfam, že už ten Trenčín ideme opustiť. Pekné mesto síce, celkom smradlavé, veľa aut. No ale poďme, už to tu vyzerá, že začína príroda. Studnička je tu, paráda. Vyzerá, kokso. Pri studničke bolo celkom problém sa zorientovať, kde máme ísť ďalej. Museli sme to tu asi pol hodinu hľadať po mape, kade tade. No, ale nakoniec sme to našli. Smer Drietoma. Festival Póda v Trenčíne. Obec Drietoma ležala priamo na nemeckej obrannej línii, preto tu vojaci vybudovali rozsiahle opevnenia, zákopy, betónové zátarasy aj guľometné hniezda na kopcoch Ostrá Hvorka, Brezina Háj, Skaličky. Od Trenčína zatiaľ krásna lahučká trasa, výborný vzduch samozrejme, chádzame do Drietomy, ideme sa občerstviť. Idem si načapovať. A nejdem, hodine. Oznamujem, opúšťame Drietomu, ideme stupáčikovať. Opakujem, oznám, opúšťame Drietomu. Cestou obdivujem rôzne rastliny, chrobáky, motýle. Všetko zaujímavé, čo vidím. Lesík mám v tomto úpeku vždycky rád. Svieti, celkom solídne svieti. Toto sú riadne pasce po trase, tieto bodáky. Po traverze stúpame, celkom brutálny stupák a cesta taká šikma. Celkom mazec toto, nážez. Ty kokšo. V lese sú len tešie zo mňa úplne. Ešte polka. Čo z toho? Pol hodiny v kuse stupák po traverze, brutálny. Dobre. Športovo-výkonnostná časť etapy začala. Za dneska zdolaný najväčší výstup. Prvá studnička cestou, ktoré desi ja aj tak vodu nenaberiem. Nevadí. Mám ešte dosť. Aj, toto je tu čo? Za brodidlo. Čo? Nachádzame sa pod Sokolím kameňom. Práve tu sa počas nemeckého ústupu zrútil zostrelený nemecký stíhací stroj. Pilot sa katapultoval a pristal priamo medzi frontovými líniami. Ticho, kľud a pokoj. Výborná cesta. Výborný úsek zatiaľ. Žiadne brutálne výstupy, nič. Krásna cesta cez lesík. Krásne počasie, perfekt. Dochádza mi voda. Jediná studnička, kde som si to mohol doplniť. Na tu som sa vykašľal, nemám ani fľašku na ňu. A už som sa tešil, lebo som zbadal chatky tuto za mnou. Ľudí. Pravím, paráda, idem si doplniť vodu, super. Prídem tam, pískam. Vybehne týpek, čo tu vypiskuješ? Vrajím, Roberto hľadá vodu.
A že kdeže tú vodu? Či som sa zbláznil, že tu všetko vyschnuté. Že tu na vodu ťažko. No, tak si idem šetriť. Idem si šetriť. Už nemám moc vody. Tento problém som ešte nemal. Privážeme hák k naberačce. K čomu tenhle nezmysel môže byť? Presne na tieto prípady vždy nosím izolačku. Vrch Macháč, kde sa mi pokazil selfie stick, ale podarilo sa mi ho zatiaľ izolačnými páskami ako tak dopatlať. Na vrchole stojí drevený dvojkríž s pamätníkom venovaným vojakom, ktorí tu položili život v apríli 1945. Kríž dnes nesie aj pripomienku iného výročia. Bol postavený okolo roku 2013 pri 1150. výročí príchodu Cyrila a Metoda. Keďže tu nikde nie je voda, čo je celkom problém, s takýmto problémom som nerátal, tak si idem dať od smedvač plné jablko. Hľadáme útulňu už celkom dosť dlho. Neviem kde je, ale tu už by niekde mala byť. Tady kde sú tie filmy, vieš? Ja. Také... Ale veď tam 100 divákov je. Ale čo sú, to je originálne. To sú všetko kamaráti. To je. Ja vôbec ani nechcem to dávať niekomu ďalej, čo si vedia, ja to ani nikomu nevravím. Ty nespadneš do toho ohňa, keď to takové Práve tak nedohodne, mne včera v pekáček tam spadol. Dobré ránko. Opúšťam hypisáckú útulňu. Práve po tomto hraničnom hrebení Bielých Karpát viedla na jar 1945 nemecká obranná línia, o ktorú sa opierali ústupové boje proti postupujúcim sovietským jednotkám. Len kúsok odtiaľto pri Horných Nemčiciach na moravskej strane archeológovia v roku 2016 odkryli hrob nemeckého vojaka zabitého sovietským granátom pri bojoch 25. apríla 1945. Sovietské jednotky vtedy postupovali cez horské lesné chodníky práve týmto typom terénu, aby sa vyhli hlavným cestám. Som v Česku, ale tu je tu samá asfaltka. Celkom ma tu nudí, ja si pôjdem hľadať autobus. To je krásny predaj. Na Slovensku neviem, či by to malo nejakú životnosť. Autobus až za hodinu, to aj zájdem. Práve tu, na lúke Hríbovná, pripomína pomník tragickú udalosť 29. augusta 1944. Nemecké stíhačky vtedy nad moravsko-slovenskými kopanicami zostrelili viacero amerických bombardérov, ktoré smerovali z Vesku takmer 400 lietadiel na Ostravu. Zostrelené boli stroje typu B-17G, Flying Fortress aj B-24 Liberator. Stretol som náhodnú turistku Evku. Výborne sa s ňou rozpráva, cesta ubieha tak rýchlo, že ani nestíham pozerať, čo som vlastne chcel. Počkajte, musím ešte postrihať toto. Keď som šiel už solo, lebo som sa odpojil od partie, a ako mi pribudla Evka, je to omnoho lepšie, cesta ubieha omnoho rýchlejšie, debatíme na rôzne témy, celkom paráda, celkom prekvapivá turistika. Eva, príjemná baba, už išla svojou cestou
Ale možno sa ešte uvidíme. To fajne, celkom som zabudol aj, že filmujem, že idem cestu SNP. Mali sme celkom veľa spoločných tém. No a idem si v kľudíku. Solo. Trolím ľudí, ženy. Ja cyklista šiel okolo. Celý rád, že stretol Slováka, lebo sme v Čechách vlastne. Toto je česká časť SNPčky. A super, páči sa mi tu. Krása. Easy trasa, vzduch výborný. No a to pozdravujem všetkých divákov. Budem sa snažiť robiť teraz menej dlhých takýchto kecacích záberov, ako je tento, ale jeden dám. Lokalita, v ktorej sa aktuálne nachádzam, česká strana, Biele Karpaty, pred obcov Strání, patrila medzi významné letecké boje. Prebiehali tu rôzne dogfighty, bombardéry sa tu zostreľovali. Zatiaľ som tu nevidel žiadne lietadlo zostrelené, ale asi najväčšie boje počas celej cesty SNP sa odohrávali práve v tejto oblasti. Vysielač ešte ďaleko, mám dojem, že sa mi vzdialuje. Napriek tomu, že sa mám k nemu blížiť. Sú 3 hodiny a ešte pekných 15-20 km k tomu vysielaču. Presne takéto odľahlé kopaničiarske chaty a lesné búdy robili z tejto časti Bielých Karpát počas SNP prirodzené útočisko. V oblasti medzi Mijavou, Vrbovcami, Brezovou, pod Bradlom a Prietržou pôsobilo hneď niekoľko partizánskych skupín. Okrem iných aj oddiel s krycím názvom Protiboj, ktorý mal svoje pôsobisko priamo v Malých a Bielých Karpatoch. 30 km za deň je dosť. Idem celý deň od rána 8. Hore dole, no nie sú to veľké stúpania, ale aj tak. Košale, mám dosť ešte 3 km na tú Javorinu k tomu vysielaču, ale už mám dosť. Najväčšia kríza zo všetkých etáp. Idem už asi hodinu do kopca. Nevládzem už. A viem jedno, že ešte minimálne hodinu budem musieť do kopca ísť. Kým sa dostanem na ubytovanie. Keby som mal stán, tak to tu už volade rozbalím. A idem rovno spať. Ty kokos. Lepšie sa to bude pozerať. Pohodlí domov až gauča. If you ignite me's a road ahead, a full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Československá hranica je presne tu, pri tom stĺpiku. Takže doteraz to bolo všetko Česko. Aj tuto naľavo odo mňa je Česko. No a ešte 500 metrov k ubytovaniu. Ale som zmordovaný na Maderu. Čo som ešte takýto nebol. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay... Normálne, keď som už tu, tak som zistil, že to nebolo až také strašne tých 5 kilometrov. Paráda. Joj, keď som už na mieste, to je radosť. A chata vyzerá akože dosť dobré. Dosť dobré. Až moc. Tu idem spať, výborne. Asi aj rovno idem. Základný kameň chaty položili v roku 1923. Pomenovali ju po evanjelickom farárovi a botanikovi Jozefovi Ludovítovi Holubim, ktorý v okolí celoživotne skúmal flóru. Chata dnes nesie odkaz: hranicou sú rozdelené krajiny, ale nie naše srdcia. A spolu s pamätníkom česko-moravskej slovenskej vzájomnosti
pripomína, že aj v najťažších rokoch vojny zostal tento vrch miestom, kde sa hranica prekračovala v mene slobody. Priamo pri Čupci, vo výške asi 175 metrov, stojí kamenná mohyla venovaná Iljovi Danielovičovi Dibrovi, sovietskému podplukovníkovi, ktorého vyslali sovietsky štáb a ktorý sa stal prvým veliteľom 2. Stalinovej partizánskej brigády. Tej istej, čo sme spomínali pri Trenčíne a Sokolom kameni. Dibro velil oddielom operujúcim v Javorníkoch a Bielých Karpatoch a práve v týchto miestach počas boja padol. Kurkuma, vitamín D a magnézium. Kurkuma je veľmi dobrá na kĺby kolena. Poznať, že sa ide teda hodne lepšie. Poznať to. Radosť zohýbať kolena. Vajíčka na tvrdo zatiaľ super potravina na turistiku, veľmi dobre zasítia, sú ľahké, nepokazí sa to, čerstvé aj po 3 dňoch. Po týmto pozdravujem sama, bubeníka. Podri sa, mravce, aha. Podri sa, mravce chodia. No zabudie, babo. Podri sa, mravce chodia, tady to hore. Jurášovská lúka je súčasťou tej istej mijavskej kopaničiarskej krajiny, ktorá bola počas SNP jedným z najvýznamnejších centier odboja. Roztrúsené lúky a samoty medzi kopanicami slúžili partizánom a skupinám ako prirodzený úkryt pred nemeckými prehliadkami. Stretli sme zaujímavého borca Roberta, ktorý ide SNPčku asi takým štýlom, že prešiel z Dukly na Devín a teraz ide nazad. A akože veľmi príjemný chlap. Bavili sme sa s ním asi pol hodinu, tuto na tej Jurášovej lúke. Veľmi dobre pobalené, ešte aj knižky má so sebou, noviny, celkom ťažký ruksák. Nachádzame sa v oblasti Stará Myjava. Smerujeme vlastne do Myjavy. Na pivko a na vlak a domov. Silos needed. Takže tešil som sa, že v Myjave si dám pivo, ale vyzerá to tu dosť zle, to mesto. Krem toho, že je priemyselné, tak vyzerá dosť zaostalo teda. Chvála Bohu, je to otvorené. Dnes majú prvý deň otvorené v nedeľu. No není to krása.